Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Prichádza ten veľký okamih, keď zmeníme ten jednoduchý prístup ku programovaniu z Vue.js na viacej profesionálny prístup. Nainštalujeme si command line interface pre Vue. Použijeme na to Node Package Manager. Nainštalujeme to globálne aby sme mali prístup k tomuto interfejsu z ľubovoľného miesta. Bude to chvíľu trvať, tak si povieme, čo nás čaká. Dôležitou súčasťou tohto balíčka je webpack, ktorý nám umožňuje potom vytvoriť jeden veľký javascriptový súbor, keď budeme náš projekt umiestňovať už do produkcie na server. Umožní nám tento webpack tiež používať ES6 a poskytne nám aj jednoduchý server. Dáme si príkaz viewlist. No a tu sa nám zobrazia dostupné šablóny. Vyberieme si už spomenutú šablónu s webpackom. Túto jednoduchú šablónu. Webpack Simple. Ešte predtým, ako tú šablónu použijeme, vymažeme ten priečinok Vue-ko. Už ho nebudeme potrebovať. No a teraz použijeme Vue, init, meno šablóny, webpack jednoduchý, a meno nášho projektu, priečinku, opäť zvolíme Vue-ko. Teraz to bude sa nás pýtať na pár otázok. Meno projektu Vue-ko. Popis projektu, autor. Budeme používať SAS? Nie. SAS to je knižnica pre CSS. No a tu máme už napísaný postup, ako štartovať. Takže najskôr sa presunieme do toho priečinku Vue-ko, potom nainštalujeme všetko, čo treba pomocou npm install a nakoniec spustíme náš program pomocou npm run dev. Takže presúvame sa do priečinku. Inštalujeme všetko, čo treba. A keď sa tá inštalácia dokončí, potom spustíme vývojárske prostredie. Uvidíme, že ten systém práce je podstatne odlišný, na aký sme boli zvyknutí doteraz. Tak spúšťame npm run dev. Automaticky sa nám otvorí server na porte 8080 a toto je tá predvolená šablóna. Spustíme si aj náš editor. Ten som mal spustiť predtým. Teraz musím otvoriť novú záložku. Musím sa naskôr presunúť aj tu do toho priečinku Vue-ko a spustím môj obľúbený editor. Popíšeme si, čo tu máme. Takto vyzerajú priečinky a súbory v
moduloch je všetko, čo sme nainštalovali tým príkazom npm install. Vidíme, že to je obrovské množstvo súborov, je medzi nimi aj view. Pozrieme si index atomov. Vidíme, že je to veľmi jednoduché. Iba základná šablóna pre HTML 5. Do tohto divu sa bude pridávať tá naša view aplikácia. No a vidíme, že tá stránka funguje. Napriek tomu, že v tom dive nič nie je a keby sme hľadali tento súbor, tak priečinok dist tu vôbec nie je. Ten priečinok dist a s tým javascriptovým súborom sa objaví až vtedy, keď ukončíme vývoj a sa rozhodneme umiestniť náš projekt už do produkčného prostredia. Tak vtedy si dáme vytvoriť tento výsledný balíček javascriptový. Zatiaľ to všetko za nás na pozadí robí ten webpack. To si môžeme pozrieť tu, že ten webpack berie vstupné súbory z priečinku src, konkrétne zo súboru main.js. To máme tu zdroj a main.js. No a potom to bude publikovať do tohto priečinku a pod takýmto menom. Takže vstup je tu a výstup dist/build.js. Tu máme ten hlavný javascriptový súbor. Vidíme, že sa to používa tá syntax ES6. Importujeme z tých modulov view a potom importujeme aj našu aplikáciu. Vidíme, že je to náš súbor aj podľa tejto bodky. A ten náš súbor sa nachádza tu. A vidíme, že má koncovku view. No a keď sa ten súbor naimportuje, potom si vytvoríme tú inštanciu view, priradíme ju k tomu elementu app, čo sme videli v tom indexe HTML, k tomuto elementu s indexom app. No a tu tento riadok programu zabezpečí, že sa tá naša view inštancia zrenderuje do toho divu s indexom app. Pozrieme si na to app view. No a to také podstatné. Tu budeme s týmto hlavne pracovať. Takto sa vytvárajú komponenty. HTML sa dáva do značky šablóna. JavaScript do značky script a CSS do značky style. A to všetko je v tom jednom súbore view. Vidíme, že ten náš komponent app sa exportuje a importuje sa do toho mainu. Tu máme import a k tomu importu zodpovedá tento export. Vidíme, že dáta sú funkciou. Prečo to tak je, to sme si ukázali v minulých lekciách. No a skúsime si teda zmeniť tento hlavný komponent. Tak pomažeme všetko, čo nám netreba. Zmažeme tu celý ten vnútrajšok. A zostane nám len šablóna. Nepotrebujeme meno. A zmažeme aj správu. A tiež aj
štýlim môžem zmazať. Môžeme vyhodiť aj tento priečinok Assets, tam je len uložený ten obrázok, takže toto si teda uložíme a vyhodíme priečinok Assets, dáme ho do koša. No a vytvoríme si našu prvú View aplikáciu s využitím ViewCli. No tak, čo to bude? Vytvoríme si nejaký rozhovor. Rozhovor tam použijeme zoznam, neuspelný zoznam, takže dáme značku UL. Neviem, či aj tu funguje emet, vyskúšame to, predpokladám, že nie. Nie, tak to je tá nevýhoda, že budem musieť tie značky písať. Tak UL, ukončíme UL. No a vložíme tam prvky toho zoznamu. Najskôr si tie dáta pripravíme. Tak bude to rozhovor. Tak môžeme to nazvať rozhovor. Tu premennú a bude to pole. No a prvým prvkom toho pola bude mám prasiatko. Druhá veta. Čo by si urobil, ak by si mal 1 000 000 toliarov. A ešte tretia veta. Kúpil by som si väčšie prasiatko. Vety máme. Teraz použijeme direktívu view for. Budeme prechádzať prvkami toho pola. Takže veta v rozhovore. Zobrazíme si tú vetu. Uložíme to. Pozrieme si, či to funguje. Naša prvá ViewCli aplikácia. Zobrazíme si aj konzolu. A keď si pozrieme na index.html, tak vidíme tú základnú šablónu stránky, do ktorej už je vložený aj náš hlavný komponent. Pozrieme si ešte view, náš komponent app, s tromi prvkami pola.